Zdravím vás u nového videa. Ešte pred začiatkom videa sem dajte like a odber a my sa rovno vrhneme na to. Dobře, dúfam, že nikto dneska nevykradne tú banku, pretože sa mi nechce ísť, aby som chytal nejaké zločince. Ale dúfam, že fakt nikto nevykradne banku. Ako? Hej, kámo. Takže dúfam, no. No, ako fakt sa mi nechce. Hlasíme, niekto vykradol banku, takže inak choďte tam. Teraz ho niekto vykradol s prachami. OK, ideme tam, OK. Rýchle. Nasadaj do auta. Zapni sirény, neviem čo, kačky. Bum. A jedem. Tu je nejaké auto. Nabúrame to. Sakra. OK, to je jedno. To je jedno. Haló, je tu niekto? Všetci už utiekli do prdele. Hlasíme väzení bože. Mafia je hore, kamo, je tam len jeden. OK, ideme, vstupujem do banky, proste do toho trezoru. Haló, tu je polícia, položte tú bombu. Položte tú bombu, hneď. OK, položím ju. Teraz vám dám púta, takže hneď pôjdete do väzenia. Tak. Pekne. Nemrca. Poď sem. Nevrozím, ne. Tak. A pekne pôjdeš do auta. Do policajského. A odvezieme ťa na policajskú stanicu. Takže poďme. Poďme. Hýb sa. Do prdele. Poďme. Poď. Ne. Do prdele. Tak. Teraz mi povedz, čo si sakra spravil? Prečo si chcel vykradnúť banku? Lebo nemám prachy, no a čo? Tak to nemôžeš robiť. Nájdi si radšej prácu, jak máš vykrádať nejaké banky, teraz ideš sedieť do väzenia. Tak, postav sa, ideme. Ja nechceť. No tak, hýb sa. Hej. Tak postup, poďme. Ja ťa furt mám na muške, takže furt. Hej, ty. Vypadni. Bum, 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 bum. Dobre, rýchlo, hýb sa vonku. Do auta. Kde ideš? Kámo. Tak. To auto musíme zabaviť. Takže rýchlo nastupuj. Nastupuj, tak. OK, usadí, ideme. Odvážame ho do policajskej stanici, hlasím. OK, môžete. No. OK, sme tu. Takže vystupujeme. Tak, poďme. Tak. Postup jeden. Stále proste ťa môže zabiť. Aj keď chcem. Tak. Poďme. Nevieš sa do väzenia. Ťa zodvínem normálne. Čo deláš?
No tak. OK, mám ťa. A ideme do väzenia, poďme. Tak, to ti pekne, ťa dropnem. Bum. Hihi. Ja ti vravím, že ja utečiem. Tak to by som chcel vidieť, lebo ja mám ešte sekeru, tak si daj pozor. Oseknem ti tou sekerou aj hlavu kudne. Takže pre toto video by to bolo všetko. Zanechte like a odber a zatiaľ čus.